Takže zdravím vás všetkých, ktorí ste prišli na toto video a zdravím všetkých krypto priaznivcov. Dnes sa pozrieme na zo zaujímavých správ, keďže som na dovolenke a vychádza mi to tak, že viac robím videa ako doma. Ale to je skres toho, že pre neutravuj ma tu príliš veľa ľudí, čiže to je úplne vynikajúce. Čiže poďme sa dneska pozrieť hlavne teda na správy, čo sa týka Bitcoin update-u. Robil som video, čiže určite si ho všetci čeknite. E, ako som už hovoril, my sa pôjdeme teda pozrieť rovno na to, čo nám prináša market market zatiaľ teda zelený, ako si môžete všimnúť, 2,6% do plusu, ešte to refreshnem. Volume je trošička nižšie, 82 miliard do dolárov, ale vôbec to nevadí. Fear and greed Index je na hodnote 44, je to zatiaľ teraz stále v neutrále, ale ako náhle padneme pod hodnotu 40, dostávame sa do problémov a už aj v na ruinách, na ktorých sme boli pozerať, tu na, v Taliansku je napísané, že máte byť chamtiví, kedy market je bojazlivý. Čiže... Toto vám odkazujú už starodávny Rímania, čiže práve preto treba nakupovať tie pozície, keď sme na veľkých supportových líniach. Čiže, čo sa týka marketu, alebo čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin na hodnote 61 600 dolárov. Najväčšími výťazmi dneška sú Bred, čiže máme tu Meme coiny sa spametali Dockweave, 17%, Bred 25%, Pepe, 16%, Bonk, 15%, Fetch.de, tak Singularity čiže okamžité si silné recovery viacerých holdcoinov, ktoré dostávajú takú nakladačku ako nikdy v živote v bullmarkete. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je len pendl, aj to necelé 1%, čiže vynikajúce okamžité recovery na markete, ako si môžete všimnúť, Bitcoin is going to the moon, respektíve zatiaľ teda ešte nejde to the moon, ale minimálne sa dostáva na hodnotu 60 tisíc dolárov a čo je úplne vynikajúce, že otestovali sme dneska ráno len tú hodnotu 60 tisíc 600 dolárov a udržali sme túto líniu na Šľapame smerom hore. Čo sa týka tých menších indikátorov, um, tak tam je jednoznačná story taká, že uh, pokiaľ si držíme hodnotu 21 a 30, tak uh, by sme mali očakávať väčšie recovery a následne rezistencia najbližšia bude od tej hodnoty 62 100 dolárov a po tú hodnotu 63 200 dolárov. Zatiaľ teda na 12-inovke veľmi, ale že veľmi silné odrazenie. Ak to má vyzerať tak, ako to vyzeralo predtým, tak to uh, spamätanie by malo aj naďalej pokračovať. Čiže zatiaľ je tu veľmi pekná story ktorú píše Bitcoin na daily time frame je najbližšie rezistencie je 64 200 a 66 500 plus minus. Dobre, ešte nie sú ukončené sviečky, ako som spomínal, čiže pozrite si to video predchádzajúce a následne potrebujeme zatvárať minimálne 2-3 sviečky nejako pozitívne, aby sme mohli vedieť, že či teda toto je bullish alebo zatiaľ teda pôjdeme testovať tú hodnotu znova 57 tisícky až a tu by ste mali byť stále ešte pripravení na to, že v priebehu tohto daného týždňa to môžeme ísť v pohode testovať a bude to úplne, ale že úplne v poriadku. Dobre, poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša market, čo sa týka marketu. Dostali sme už dáta ohľadom ETF keď sa pozrieme na etf veľmi pekne 1,5 miliardy dolárov, čo je skvelá správa. Máme tu aj nejaké tie prílevy a čo sa týka celkového počtu prílevov alebo odlivov, máme tu 7 deň v rade 174 miliónov dolárov odišlo z tohto daného marketu. Celkovo za posledných 7 dní sa odlialo z bitcoinových ETF-ok, -ok, len z bitcoinových ETF-ok -ok 1,13 miliardy dolárov, čo je celkovo signifikantné číslo a práve pre preto vidíme Bitcoin na takých hodnotách, ako vidíme. Ako si môžete všimnúť, prakticky boli odlivy zhruba od tých 200 miliónov dolárov po 150 miliónov dolárov plus minus niečo okolo týchto naných čísel od 13. júna. Čiže my to vyklasanie máme celkovo dosť veľké. Market sa ale zresetoval, čo je celkovo dobrá správa. Takisto tu máme aj okamžité dobré správy a to minimálne skres toho, že niektoré veľa proste nebudú rozmýšľať a špekulovať nad tým, že proste či pôjdeme ešte nižšie alebo nie je nižšie. Proste každý sme pripravení na určité zóny. Ja som takisto využil túto danú zónu. Viacerí z vás mi písali na patrovne, že vy takisto ste využili túto zónu 60 tisícky, čo je skvelá správa a využili to aj veľa ryby, ktoré okamžite nakumulovali zhruba 7130 bitcoinov a bol to jeden rekordný deň od, naposledy sme takýto deň videli v marci, hej, čiže okamžite videli sme tu veľké nákupy v hodnote 436 miliónov dolárov a to prakticky včera informovali o tom na stránke Into the takisto aj na ich Twitteri nájdete viac informácií, čiže je tu chuť na investíciu je tu okamžité recovery a zobudenie čiže to čo sme videli, ten week od Seprtovej línii, tak tam bol aj dôvod, hej, nebola to žiadna špekulácia alebo nič také. Čiže ako som hovoril, keď viete čítať ten daný graf a keď hlavne teda viete vydržať, to je asi taká najdôležitejšia vec, tak potom nemáte problém v tomto danom markete. Dobre, takisto ďalšia pozitívna správa prichádza aj to, že viacerí analytici dávajú vedieť, že práve to ma, ten Mangox nemusí byť, alebo teda vyplácanie ľudí v Mangoxe nemusí byť až taká ohromná katastrofa, ako viacerí ľudia očakávajú, čiže okamžité reak akcie prichádzajú od viacerých priaznivcov a analytikov, ktorí práve rozprávajú o tom, že síce tí mongol kreditori dostanú in, in direction, in kind distribution, pardon, in kind distribution um, naspäť, hej, čiže nedostanú prakticky peniaze, ale dostanú bitcoiny a bitcoin cash takisto. Bitcoin cash, to nás nemusí príliš veľmi zaujímať, ale čo sa týka bitcoinu, bude sa rozdielovať zhruba nejakých 170, 140, 141 tisíc bitcoin. Čiže ono nie to je to príliš malé číslo, ale e, neočakávam a ani oni príliš veľmi neočakávajú, že proste každý si teraz povie, že pola party, hej, e, veľa ľudí, ktorí investovali práve v tom danom čase, kedy existoval Mangox, boli obyčajní ľudia, ktorí fakt, že tam veľa milionárov asi teda nebolo a hlavne teda inštitúcií, čiže pre nich to bude obrovská, obrovská zmena života a dostanú predsa len nejaké náramne, šialené peniaze na svoj účet, čiže určite tam príde nejaká dumpola party, ale pochybujem, že dumpnú to kompletne celé, hej, čiže možno, možno 50%, hej, si vieme predstaviť, že by ľudia si zobrali 50% a začali si užívať život, a možno to bude ešte menšie číslo. Čiže to je v celku pozitívna správa skrz toho, že o nedlho to už uvidíme, čo je vynikajúca. Dobre, takisto vynikajúcou vecou je, že tu máme japonské, japonský MicroStrategy, ktorí sa takisto rozhodli, že vydajú dlhopisy a jednu miliardu ale v jenoch, hej, dlhopisoch, čiže zhruba nejakých 6, mi 6, miliónov dolárov na MicroStrategy sa teda príliš veľmi nechytajú. Uvidíme, že či budú mať taký e, dopad a taký rýchly odpredaj príde alebo výkup tých dlhopisov bude aj u tejto danej spoločnosti, ale jednoznačne ide ako cez kopírak, čo sa týka MicroStrategy. A dúfajme, že teda viac a viac spoločností bude to riešiť práve takto, alebo teda minimálne začne vstupovať do kryptomarketu. tak e, takisto neviem, že či dobrá správa, dajme tomu, že áno, alebo teda veľa ľudí to pripisuje ako dobrú správu. Donald Trump, ktorý teda môže vyhrať a byť prezidentom Ameriky, vyzerá to tak, že v júli by mohol byť na bitcoinovej konferencii. Niektorí to považujú za ohromnú vynikajúcu správu. Neviem, že či to nie je len stand, alebo aby nabral len nejako tie hlasy. v celku to môže byť dobrá správa, keď ho zvolia, a som zvedavý, že či potom bude dodržiavať to slovo, ktoré dal, že Amerika sa stane jedným lídrom, čo sa týka kryptomen. Uvidíme, hej, prečo veľmi sa mi tomu veriť nechce. A potom ďalšia dobrá správa, verte či neverte, je to predsa len dobrá správa, kedy Michelle Bumanová, zástupkňa Fedu, tá je asi najviac beriž, alebo teda hokish, čo sa týka všetkých zástupcov Fedu, tak vydala svoje rozhodnutia, teda vyjadrila sa, že úrokové sazby alebo teda posúvanie úrokových sadzieb smerom dole, tohto roku by bola obrovská chyba a neočakáva, že sa to bude znižovať ešte tohto daného roku. Ak má prísť nejaké prvé znižovanie úrokových sadzieb, tak by malo prísť v roku 2025. Je to čisto, čisto jej názor. Ešte sa na to musia dohodnúť viacerí zástupce, hej, čiže nie je to len na nej. Ona je stále najviac hoky, hej, čiže ona je práve tou, ktorá proste je najviac negatívna na to znižovanie úrokových sadzieb a ale dá sa očakávať, že možno aj viacerí zástupcovia Fedu budú mať taký istý názor a práve to znižovanie vyzerá byť v nedohľadne minimálne tohto daného roku, aj keď sa už očakáva iba jedno znižovanie a možno to vôbec nebude žiadne znižovanie, ale... Verte či neverte, toto je dobrá správa. Minimálne skres toho, že market nebude nutne na to čakať a stále, keď nedostane tú, to znižovanie alebo to, čo očakávajú, tak nepríde negatívny sentiment. Čiže market sa s tým vysporiada v priebehu niekoľkých týždňov a následne, keď to nemá pri tomto danom roku, tak market by si mal i svojou vlastnou cestou, čo je v celku, to môže byť celkovo, celkovo dobrá správa. Dobre, čiže rýchle správy máme za sebou, ja si idem užiť niekde inde, hej, než na video, čiže ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli na toto, na toto informatívne videjko. Určite dávajte si bacha, čo sa týka... Krypta, Bitcoin ešte je zatiaľ teda stále na supportovej linii, to, že otestovalo, odrazilo sa okamžite od supportovej línii neznamená, že ho nepôjde ešte raz testovať. Čiže bacha na to, buďte opatrní. Čo sa týka spotu, tam by ste mali mať nákupky už rozdelené a hlavne teda najväčšie bacha si dávajte práve pri páke, hej, kde môžete prísť kompletne o všetko. Tí, čo netradujete ešte na Bybit a chcete využiť bonus až 3000 dolárov, určite príďte na Bybit, link nájdete v diskripcii, je to jedna z tých najväčších a najlepší burs, akú tu máme. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, vidíme sa v ďalšom videu a čaute.